Ona na mňa veľmi kričala, že teda toto je najhoršie Airbnb, že stajne, teda ja som to nevidela ten apartmán, ale pani upratovačka mi volala, že podľa nej tam robil nejaký voodoo. V bytoch akože nachádzame rôzne veci, sme našli ľudí, ktorí tam nemali byť. Ako? Dali si nejaké zvláštne látky do seba. Okay. Utiekli preč. Dnes tu máme Peťku Košovú, ktorá u nás v Modernom maklerovi zastrešuje krátkodobé prenajmy. Peti, ďakujeme, že si na nás našla čas. Vítaj u nás. Ďakujem pekne. Peti, mohla by si nám asi na začiatok vysvetliť, že čo to vlastne znamená, tie krátkodobé prenajmy? Správa nehnuteľnosti alebo krátkodobé nájmy sú v podstate, je to druh prenajmu, kedy si ľudia prenajmú apartmán na kratšiu dobu, na 1, 2 alebo viac dní. V podstate, ako to všetci asi poznáme, funguje to cez Booking alebo Airbnb. A my vlastne v tomto procese, ako realitná kancelária Moderný makler, zastrešujeme celý ten proces. To znamená, staráme sa o chod apartmánu, o hostí, o to, aby tam bolo všetko doplnené, aby mali všetko k dispozícii, aby sa bez problémov ubytovali, odubytovali, zabezpečujeme parkovanie a všetky potrebné veci, tak aby mali pohodlný zážitok z toho ubytovania. Koľko bytov máš teraz takto v správe? Momentálne máme 27 bytov, plus samozrejme stále ich pribúda. Takže rátame v dohľadnej budúcnosti nejakých 40 bytov v priebehu pár mesiacov. A oni sú všetky v Bratislave? Alebo... Máme byty vlastne po celom Slovensku. Máme napríklad v Košiciach, v Martine, v Trenčíne, v Trnave a gro máme teraz hlavne teda v tej Bratislave, ale postupne teda dostávame žiadosti od našich klientov po celom Slovensku, aby sme takto spravovali. Ako vyzerá taký tvoj bežný deň, keď máš pod správou toľkoto nehnuteľností po celom Slovensku? Tak mobil pípa od rána cca od 6. Okay. Od 6. V podstate je to práca 24/7. Máme samozrejme klientov, ktorí potrebujú našu pomoc alebo asistenciu aj o 2. o 3. ráno. Čiže mala som už aj takéto skúsenosti, že nám volali. Nevedeli otvoriť schránku alebo nevedeli nájsť inštrukcie, nevedeli sa k tomu dostať. Takže v podstate sme na mobile non-stop pripravení pomáhať našim hosťom. Sú dni, ktoré sú pokojnejšie. Už vieme tak predvídať naozaj, že od toho piatka do nedele nám telefóny pípajú neustále, hostia nám volajú, kontaktujú nás cez správy, cez ten týždeň je to také pokojnejšie. Samozrejme, táto práca zahŕňa aj komunikáciu s upratovacími firmami, ktoré máme, s technikmi, opravármi, s majiteľmi, čiže naozaj komplexná práca, ktorá si vyžaduje komunikáciu na všetky strany. Hovorenie, alebo respektíve komunikáciu aj v angličtine, v španielčine, v nemčine. Takže toto všetko teda zastrešujeme a snažíme sa teda aj takto bilingválne, multilingválne pomáhať našim hosťom, aby teda mali jasné inštrukcie a vedeli sa bez problémov ubytovať. My spolu sedávame v kancelárii a keď počujem, koľkokrát ti zvoní telefón a hlavne s akými požiadavkami, tak nerozumiem, že prečo to robíš. Prečo nerobíš bežnú maklerku, ktorá sa stará o bežný prenájom, že byt si nafotíš, hodíš inzerát, prenajmeš, máš, pol roka alebo rok v úvodzovkách pokoj a toto je také, že máš jeden byt, ktorý potrebuješ mať v správe alebo pod kontrolou vlastne celý mesiac, lebo ten človek tam príde, že buď na víkend, alebo na týždeň, alebo na noc, alebo na 2 týždne. Je to zaujímavá práca určite. Je to aj veľmi náročné psychicky, takže potrebujeme, alebo respektíve máme nejaký systém, kedy sa s tými kolegyňami striedame, všetky, čo tu teda zastrešujeme. Ale určite pre realitného maklera alebo pre človeka, ktorý to robí, je to fajn z hľadiska, že má nejaký ten svoj fixný zdroj peňazí každý mesiac, čo pri klasickom maklerčení, tak to poviem, nie je tak, akože nefunguje to takýmto spôsobom vždy, niekedy má ten maklér 3-4 obchody, uzavrie za mesiac, niekedy 2-3 mesiace napríklad nič.
Takže toto je určite fajn z tohto hľadiska. Tiež je to veľmi dynamická, zaujímavá práca. Spoznala som tam aj veľmi fajn ľudí, či už z našich upratovacích servisov, technici, aj s tými hostiami. Častokrát sa potom k nám vracajú, ozývajú sa nám, teda máme s niektorými naozaj fajn vzťahy. A človek sa strašne veľa naučí aj opravovať, aj tie technické veci riešiť. Ja som napríklad sa naučila, ja neviem, nejaké jednoduché opravy, zatrieť nejaké šmuhy na stenách, alebo proste riešiť takéto, hovorím, že jednoduché opravy, ktoré aplikujeme aj doma, veľmi mi to pomáha. Čiže rozširujeme svoje nejaké tie schopnosti. Ale čo by som povedala, že pre toho človeka taká najlepšia skúsenosť je určite také psychologické hľadisko. Stane sa takým odolnejším, naučí sa tak lepšie komunikovať, nebrať si tie veci tak k srdcu je taký odolnejší určite. A mne to veľmi pomohlo v tom byť taká trpezlivá, komunikovať pekne, ale asertívne určite a proste pochopiť tých ľudí, že nie každý je možno nejako technicky, komunikačne alebo chápaním zdatný, čiže aj tak viac tolerovať, že my ľudia sme rôzni a proste brať to tak, že OK, tento človek je taký, idem mu pomôcť, mu to vysvetliť po lopate, proste viac tých ľudí už chápem určite a lepšie komunikujem. Koľko to už robíš? Robím to už druhý rok. A keď si to porovnáš, že ten začiatok a teraz, tak v čom sama na sebe cítiš zmenu? V tom rozhodovaní, o spôsobe komunikácie aj v tom možno rozlišovať, čo je dôležité, čo nie je dôležité. A viac chápem teda tých ľudí, hostí a chápem viac, čo potrebujú. A teda viem aj tým majiteľom, alebo respektíve aj my vieme tie apartmány potom lepšie pripraviť, aj čo sa týka inštrukcií, aj všetkého. Takže určite každým jedným mesiacom zdokonalujeme ten proces, zlepšujeme ho. Dobre, ja teda predpokladám, že ono to asi není úplne že rúžové, že nepríde ti, ja neviem, požiadavka na ubytovanie, schváli sa rezervácia, prídu peniaze, host príde, zoberie si kľúče, strávi tam, ja neviem, 2-3 dní, kľúče vráti, hotovo, dovidenia. Ako to vyzerá v realite? Máme veľa, alebo respektíve o niektorých hostoch niekedy ani nevieme, tak to poviem v odzvukách, že naozaj, ako si povedala, že dostanú inštrukcie, nájdu si apartmán, kľúče, dostanú sadnú, všetko je v poriadku, odídu a tak. Ale samozrejme stane sa občas, že ľudia možno častokrát, čo tak viem povedať zo skúseností, tak ľudia, ktorí prichádzajú napríklad z Kórey alebo z tých azijských krajín, tak sú takí viac zmetení, hej? Lebo možno tú angličtinu až tak dobre nezvládajú, orientovať sa v podstate sme úplne iná kultúra, úplne iný spôsob komunikácie máme, úplne iné aj budovy, architektúru, všetko proste, hej? Čiže sú proste títo, tak to poviem, väčšinou hostia takí zmetení, nechápu, nevedia, tak tí si vyžadujú častokrát akože asistenciu po telefóne, ale čo je najlepšie, tak nevedia po anglicky. Takže už som mala aj také telefonáty, že bol tam zapnutý prekladač cez ten telefón, že teda oni povedali niečo po korejsky, mne to preložili, ja som povedala po slovensky, že bolo to naozaj zaujímavé, alebo naozaj hodinové telefonáty, že naozaj ich navigovať. Teraz musíte ísť rovno 10 metrov, teraz musíte odbočiť doprava, zase 2 metre rovno a tak. Takže sú takíto a potom samozrejme stávajú sa veci, však máme na mnohých bytoch tie elektronické zámky, je to proste technika, občas to prestane fungovať, hej, vybije sa baterka, alebo ja neviem, niečo podobné, že nevedia sa tí ľudia dostať do apartmánu, tak samozrejme musíme utekať, vyriešiť to. Akože stalo sa nám to už párkrát, nie často našťastie. Keď sa to stane v noci, tak v podstate tým ľuďom povieme, že nájdete si hotel, alebo respektíve my im nájdeme, keď potrebujú našu asistenciu a ten hotel im potom preplatíme. Takže naozaj ešte sa nestalo, že by nám ľudia ostali na ulici neubytovaní. Sú to naozaj stresujúce, nepríjemné situácie, kedy aj tí ľudia však sú v Novom Meste, stal sa nejaký problém, ale teda sme vždy tam a snažíme sa im pomôcť, aby teda boli v bezpečí ubytovaní. Keď nie je tam, tak aspoň niekde v hoteli vo na inom apartmáne. Aké sú tvoje najhoršie skúsenosti s hostiami? Najhoršie skúsenosti?
Mala som jednu hostku teda, ktorá mi volala, bola z Írska. Rozprávala teda tým ich dialektom, ktorom som akože, viem po anglicky dobre, bola som aj v Írsku, ale to bol masaker, to som akože nerozumela, čo rozpráva. Bola veľmi nahnevaná, nervózna, pretože nevedela nájsť apartment na tom poschodí. To je vlastne budova, kde sa takto točíš dookola, hej. Taká zvláštnu architektúru má. Ja som tiež častokrát zmetená, keď tam idem ešte stále, som to bola x-krát. Tak ona na mňa veľmi kričala, že teda toto je najhoršie Airbnb, že sme ju oklamali, že ten apartment neexistuje, že sme si všetko vymysleli, že ten apartment má číslo 800, neviem koľko, ale je na 7. poschodí, že proste 8. poschodie tam nie je, tak som sa aj snažila vysvetliť, že to, že má číslo 80 niečo, neznamená, že má byť na 8. poschodí. Tak na mňa kričala do telefónu a hovorím, že pošlem vám ešte raz fotku dverí, ten apartment existuje, v kľude mi volajte, keď ho nebudete vedieť nájsť, pomôžem, prídem tam. Tak 15 minút nič, ja som jej potom volala, že teda čo ako, či ho našla. Áno, všetko je perfektné, všetko funguje, ďakujem, ja som veľmi spokojná. Takže to bolo také, akože bola naozaj nepríjemná tá pani. A ešte, čo som mala takú jednu nepríjemnejšiu skúsenosť, tak v podstate prišli nám tu hostia z Cypru v máji a každý deň mi volali asi 10 krát, aby som im doniesla nejaký ohrievač, alebo aby som zabezpečila, aby ten byt bol vykúrený, teda išla za správcom nehnuteľnosti a povedala mu, nech zapne kúrenie. Ja som jej teda vysvetlila, že u nás v máji je naozaj tých 20-25 stupňov, že už sa nekúri. Tak akože celý svoj pobyt ma s tým bombardovala. Ja som bohužiaľ nevedela zabezpečiť ohrievač, lebo že ich v obchodoch nemali, ani sme nemali nejaký náhradný. Veľmi rada by som jeho doniesla, takže ja som jej povedala, že ma to veľmi mrzí, ale proste u nás je toto normálne teplé počasie a my si už nekúrime, ani proste tieto veci nemajú v obchodoch, čiže neviem, s týmto som ja akože jediným nevedela pomôcť. Ostatné požiadavky sme vybavili, ale tak toto bolo také bizarné, no. Trošku. A stávajú sa aj také horšie situácie, že ja neviem, napríklad z bytu niečo zmizne, alebo už sa ti stalo, že si mal úplne vykradnutý byt, alebo v nejakom veľmi zlom stave, že si ho našla? Vykradnutý našťastie nie, ako uteráky a tak, toto sa občas stáva, že nám zmizne. Ale áno, sú hostia, ktorí teda po sebe nechajú spúšť, potom mi pani upratovačky posielajú videá. Takže sú takíto hostia, ktorí teda urobia taký väčší neporiadok, kde musíme častokrát uteráky, postelné prádlo teda vyhodiť. Okay. Mali sme aj nejaké také údajne, teda ja som to nevidela ten apartmán, ale pani upratovačka mi volala, že podľa nej tam robili nejaké vúdu, že tam boli hrnce a nejaké bylinky a všetko postriekané nejakou červenou farbou, no dúfam, že to bola farba. OK, dobre. Takže takéto niečo sme mali. Tá hostka bola na 3 apartmánoch a teda vždy pod iným akože účtom na Airbnb. Ale ja som vedela skrz tej komunikácie, lebo však som s ňou komunikovala, takže to je ona po španielsky rozprávala. Takže tam to bolo také zvláštne a akože v bytoch akože nachádzame rôzne veci, teda pani upratovačky sú v rôznom stave. Čo také najhoršie sa tam našlo? Jo, bolo niečo horšie ako vúdu? Tak boli tam také nejaké omamné látky sme našli. Už sa nám stalo teda, že teda sme našli aj ľudí, ktorí tam nemali byť. Čo? Ako? Nejakým spôsobom, teda boli to hostia, ktorí boli u nás noc predtým, mali sa teda ráno vysťahovať a byt bol celý deň voľný a ráno o 5:00 teda mali prísť ďalší hostia. No a oni si teda, ten byt sa upratal, ale oni si opäť zobrali kľúče z toho zámočku. A teda, keď tam išiel pán upratovač ráno, tak mi volal, že ležia tam nejakí proste zvláštni ľudia na posteli, tak nevedeli ich zobudiť. Potom, ako sa mu to podarilo, dali si nejaké zvláštne látky do seba. Okay. Utiekli preč. Takže to bol taký prípad, keď sme volali inak políciu, lebo bolo to neoprávnené užívanie bytu a plus našli sa tam aj takéto zvláštne omamné látky, takže to bola taká vážnejšia situácia. Ale našťastie, akože okrem toho niečo horšie sa nestalo. Byt bol v poriadku, len proste museli sme to nahlásiť a rieši sa to teda. A keď sa ti stane takéto situácia, tak ako toto komunikuješ s majiteľom?
Volám mu, že v podstate toto sa stalo, nech je informovaný, že my teda všetko vyriešime. Ak by bolo potrebné niečo od neho, tak samozrejme, že dáme mu vedieť, ale máme zmluvy, ktoré nás teda opravňujú ten byt spravovať, takže aj na polícii toto, keď som predložila, tak bolo to úplne v poriadku a mohla som s nimi komunikovať ja, teda majiteľ bol tohto našťastie odbremenený. To sme sa rozprávali o hosťoch, teda veľmi zaujímavé veci zažívaš. A stáva sa ti aj z tej druhej strany niečo takéto od strany majiteľov? Že majú možno nejaké prehnané požiadavky, alebo sa im niečo veľmi nepáči, alebo... Musím povedať, že zatiaľ sme nemali nejaké šialené požiadavky, bizarné, ako sú majiteľia, ktorí naozaj majú veľmi taký silný vzťah k tej svojej nehnuteľnosti, že investovali do toho veľa, naozaj to vyšpičkovali, ako máme apartmány, ktoré sú neskutočné, že fakt sú tam úžasné doplnky, drahé zariadenia a tak samozrejme, keď prídu na kontrolu alebo čo, že vidia nejaký problém alebo tie veci sú proste nejak inak usporiadané, ako boli, tak možno len to, že máme nejaké fotky, ako napríklad vo vitrinke poukladáte sošky a knihy, aby to bolo teda podľa predstav. Čiže toto teda potom riešime s opratovačkami, aby naozaj na to dávali pozor, lebo áno, hostia si to otvoria, možno popozerajú tie veci, prehodia, ale inak naozaj tá komunikácia je veľmi príjemná s tými majiteľmi. Ak sa aj stane nejaký problém, tak to my naozaj komunikujeme s nimi promptne, aby vedeli, že ja neviem, nefunguje umývačka riadu, súhlasíte, aby sme zabezpečili novú, alebo hostia rozbili, ja neviem, 10 tanierov, hej, že či sú s tým OK. Lebo máme aj v tých zmluvách proste uvedené, že do určitej sumy teda zabezpečujeme všetko my, opravy a tak, neriešime to s nimi, ale keď sú tam už nejaké také potrebné väčšie investície, ako myslím si 50 alebo 100 eur, tak samozrejme to komunikujeme s tými majiteľmi. Takže, ale snažíme sa ich čím menej zaťažovať, odbremeniť od týchto vecí. Sú majiteľia, ktorí chcú byť naozaj súčasťou toho celého, vidíte komunikácie, vidieť všetko, mať o všetkom prehľad, ale väčšina potom tých majiteľov chce akože v úvodzovkách dať ruky od toho preč a naozaj len, aby im cinkli tie peniažky každý mesiac a viac sa nestarať. Takže sú takí a takí. A po týchto tvojich skúsenostiach odporúčaš tým majiteľom, aby si tam dávali nejaké veľmi drahé zariadenia, drahé nábytky, aby do toho investovali veľmi veľa peňazí, alebo stačí taký proste, že pekný byt? Určite to záleží od toho, na akej úrovni chcú ten byt ponúkať. Hej. Máme byty, ktoré sú zariadené jednoduchým, lacnejším nábytkom. Je to určené pre určitú kategóriu hostí, tak to poviem. A potom máme byty vybavené naozaj luxusne a nadštandardne veľmi drahým vybavením. A samozrejme, tam už aj tie ceny sú vyššie a sú pre iných hostí, pre inú klientelu. Takže ak na to ten majiteľ má, alebo ako to povedať, ak ten majiteľ teda má víziu, že chce mať krásny luxusný byt, krásne luxusné ubytovanie a nie možno len nejakú prespaváreň, tak určite nech si to vybaví pekne. Ako musím povedať, aj podľa mojich skúseností, veď v realitách sa poviem už 5. rokom, že tie byty na Airbnb sa ničia menej, ako keď máte nejakého dlhodobého nájomcu. Spotrebovala sa menej energie, nemali sme nejaké rozbité veci alebo spotrebiče pokradnuté, nefunkčné po krátkej dobe, čo sa pri dlhodobejších nájmoch stáva, lebo proste tí ľudia to využívajú non-stop, využívajú to na bývanie, varia si tam, a to už proste ten byt sa viac opotrebuje. Takže určite odporúčam teda ísť do toho a hodnotiť si, že či to chcem ponúkať, ja neviem, vymyslím si za 50-60 eur na noc pre ľudí, ktorí chcú prespať a v podstate nemať nejaké komfortné ubytovanie, alebo naozaj ponúkať to ako zážitok. Že naozaj to nádherne vybaviť, krásne to zariadiť, dať tam to luxusné, drahé vybavenie a tí ľudia, akože vidím, čo máme také drahšie apartmány, že oni si to vážia, máme fakt dobre tie recenzie a tie byty sú vybukované non-stop, či je sezóna alebo nie je sezóna. Čiže pri tom Airbnb stačí, že je tam vyššia cena a hneď máš ako keby vyselektovaných ľudí, ktorí sa budú správať normálne a nenájdeš tam vúdu a všelijaké iné veci? Nie je to zárukou, určite. Už aj v takých tých drahších apartmánoch sa nám stalo, že boli tam aj také známejšie tváre. A
nechali tam riadnu spúšť. Hej. Ako je to určite tie peniaze, si myslím, že keď má človek peniaze, nehrá to rolu v tom, ako je vychovaný, ako sa k tomu majetku správa a čo za sebou nechá. Ja napríklad, keď idem z hotela alebo takto z ubytovania, ja si za sebou postielam, dám veci do myčky. Samozrejme, čo nie je povinnosťou, toho tam je upratovacia služba, ale naozaj niektoré apartmány ostanú v stave, že všade sú odpadky. Všade sú, ja neviem, poholení z ostatky. Hej. Chlpy sme našli proste kade, tade. Okay. Popol napríklad, to sme minule našli v kúpeľni. Niekto fajčil v kúpeľni, prepálená práčka. Ako nebol to taký drahší apartmán, bola to taká stredná cenová kategória, ale proste nezaručuje to, že tí ľudia sa budú chovať slušne. Ty potom, čo to robíš 2 roky, by si dala nejaký byt na Airbnb alebo na Booking? Nejaký svoj, hej. Už sme sa o tom aj rozprávali a minule ja som tak nad tým rozmýšľala, že ak by som mala nejaký byt, ku ktorému nemám nejaký silný citový vzťah, že som tam nežila a takto, alebo nebudem tam žiť, že naozaj som sa kopala na investíciu, jasné, ako v kľude. Podľa mňa je to veľmi dobrý spôsob, ako si ten byt zhodnocovať a človek z neho v podstate vie vytlačiť viac ako z toho dlhodobého nájmu. Ale ako hrá tam veľkú rolu aj to, kde je ten byt, ako vyzerá, hej, samozrejme. Tak išla by som do toho, ale keď si predstavím ten svoj, ktorý som si kúpila, ktorom som dlho žila a ktorom mám naozaj silný vzťah, tak ja som si to aj zvažovala, či si ho dať na tento účel, ale potom som si povedala, že dám si tam radšej naozaj nejakých dobrých nájomcov, ktorých som vyberala akože veľmi dlhú dobu. My sme mali pohovory a tak. Takže v tom prípade toto bolo pre mňa schodnejšie, ale určite ako, každý sme iný, hej. Ja som taká viac emočná a urobím si tak citový vzťah k tomu aj k domovu a takto, takže ale keby som si kopala, že na investíciu nejaký byt, tak určite do toho idem na 100%. A dala by si to niekomu do správy, alebo by si to spravovala sama? Keď sa pozriem na to z hľadiska takého človeka, ktorý to nikdy nerobil, tak určite by som si to dala niekomu do správy. Aj máme veľa klientov, ktorí si to spravovali sami, ale povedali, že proste na to nemajú čas, energiu a trpezlivosť. Takže určite by som to dala nejakej firme, nech sa mi o to stará, aj keď proste bude mať z toho menej, ako keď si to spravujem sama. Samozrejme, že tej kancelárii ide nejaká tá provízia za to spravovanie aj okolo toho, že neskutočne veľa práce, tak určite by som to dala do správy, nech tam zabezpečia nejakú upratovaciu službu a nestarať sa o to hlavne. Ďakujeme, Peti, že si na nás našla čas. Ďakujem aj ja. A že si nám povedala trošku viacej o zákulisí realitnej maklerky, ktorá sa stará o krátkodobé prenajmy. Ďakujem pekne. Ďakujem.